Takže čauko chalani, teraz v prvom rade, prečo som sa rozhodol natočiť toto video. V tvojom živote niekedy boli, alebo ešte len budú ženy, s ktorými budeš chodiť, spávať, len tak blbnúť, alebo proste čokoľvek. A príde ten čas, kedy jednoducho zmizne z tvojho života. Poznám chalanov, ktorí naozaj mali kadejaké vzťahy, mali to len na sex, alebo čo ja viem čo ešte. A potom to prišlo. To dievča im zlomilo srdce. Môžem ti povedať z prvej ruky, že tento problém je naozaj veľký a naozaj je kurevsky ťažké sa z toho dostať. Jasné, ale dostať sa zo vzťahu nebolo nikdy ľahké. Zvlášť, ak ste spolu chodili nejaký extrémne dlhý čas. A viem to, pretože to bol zrejme ten bod, kedy začala moja cesta. Chodili sme spolu, no povedzme dosť dlhý čas a po nejakých mesiacoch nejakého toho dostávania sa k sebe, od seba, sme sa natvrdo rozišli. Potom to vlastne prišlo. Mával som tie bezsenné noci, nedokázal som zaspať. Stále som hypnotizoval telefón pohľadom a rozhodoval som sa, mám jej napísať, nemám jej napísať, alebo čo bude vlastne ďalej. Bol som zúfalý, sám, v malej izbe a priznávam sa aj za poctivú dávku facebookových sračiek. Je to pocit, ako by ti zožrala mozog, lebo všetky myšlienky vlastne smerujú k nej. Nemôžeš spať, nemôžeš jesť, nedokážeš pracovať. A je to úplne strašný pocit, pretože na deň máš iba obmedzenú dávku akejsi mentálnej energie a dosť s ňou plitváš tým, že vlastne myslíš iba na ňu. Každú peknú myšlienku vlastne zožere ona, zožere jej celé telo, spomínaš na ňu. Má to brutálny a desivý dopad na tvoju produktivitu. A to predsa nechceš. Áno, je to také zlé. Mnoho odborníkov tvrdí, že práve toto sú pocity, ktorými si musí prejsť každý človek, lebo sú skrátka nejakou súčasťou života. Ale nikto z nich ti nepovie, ako sa dostať ďalej. Ako sa v čo najkratšom čase jednoducho cez ňu preniesť. To je aj dôvod, prečo vlastne natáčame toto video pre teba a pre ostatných chalanov, ktorí možno niečo takéto zažívajú. Pretože ja viem, že mnoho chalanov teraz rozumie tomu, o čom rozprávam, rozumie týmto pocitom, lebo, neviem, zažili ťažký rozchod, alebo momentálne ho ešte zažívajú. Takže otázkou vlastne je, ako sa pohnúť ďalej? Ako sa preniesť cez tú babu, o ktorej som si myslel, že je tá pravá? Nuž, tak to poviem. Nemám odpoveď na tieto otázky. Jediné, čo mám, tak je pár tipov, ktoré pomohli mne dostať sa z tých najťažších rozchodov. Poprvé, zablokujú. Neserie ma, že ste si vymenili milión správ cez Facebook, cez Pocket, cez ICQ a neviem, cez kadejaké kraviny, telefón, SMS-ky, blá, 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 blá. Zablokujú a urob to teraz. A pokiaľ sa vzmužíš a naozaj stlačíš to tlačítko potvrdiť, tak si o krok bližšie k novému prívalu mentálnej energie, budeš opäť voľný. A tento krok je dosť dôležitý, zvlášť pokiaľ nie si jeden z tých typov, čo si zvyknú mať piči. Vezmi si to takto. Keď ju zablokuješ, zbavíš sa aj vplyvu na tvoju mentálnu energiu. Už nebudeš viac môcť sledovať jej fotky na Facebooku, neuvidíš viac jej meno vyskočiť cez Skype. Jednoducho vytvoríš si tým akýsi pocit, že si bol schopný vytlačiť ju zo svojho života. A to je niečo, čo jednoducho musíš urobiť. Toto sa samozrejme vzťahuje na viac ako len internetový sociálny svet. Mal by si odložiť, alebo ešte lepšie, zahodiť všetko, čo ti nejakým spôsobom pripomína. Fotky alebo plíšaky, tie môžeš treba zdarovať do detského domova, staré kondomy, to je prakticky úplne všetko. Môžeš dokonca zajsť tak ďaleko, že sa zbavíš hudby, že sa zbavíš všetkých seriálov, čo ste spolu sledovali. Dokonca ešte ďalej, môžeš prestať chodiť do všetkých reštaurácií, kde ste spolu. Mal by si sa jednoducho zbaviť čohokoľvek, alebo jedným slovom všetkého, čo ti ju nejakým spôsobom pripomína. Tieto kroky vyžadujú mnoho sebazaprenia, ale pomôžu ti dostať sa z rozchodu rýchlejšie. Alebo teda aspoň hlavne z toho balíku emócií, ktorý je teda spojený s vecami s ňou. Každý chalan to robí inak. Ja napríklad väčšinou pošlem SMS-ku alebo nejakú správu, že už viac nemôžeme byť kamaráti a želám ti v živote len to najlepšie. Potom postupne začnem s blokovaním. Ak si ale myslíš, že by prišla s nejakou presvedčivou metódou a že by ti dodala nejakú falošnú nádej, že by ste mohli byť zase spolu alebo nejaká kravina, to je blbosť. Za prvé. A za druhé, v tomto prípade by si mal začať bez varovania. Jednoducho začni blokovať. Ďalšia vec, ktorú musíš urobiť je, že zodvihneš svoju riť
a začneš komunikovať so ženami. Je jedno, či sú to kolegyne z práce, spolužiačky, náhodné baby na ulici. Jednoducho, choď von a daj sa s nimi do reči. V čom je dobrá táto metóda? Pomôže ti odľahčiť tvoju myseľ od tvojej ex. To je dôležité, zapamätaj si to. Je to tvoja ex. Môžeš sa slobodne baviť s akoukoľvek babou. Nemusíš sa zdržiavať flirtovania, nemusíš sa zdržiavať zvádzania. Jednoducho choď von a bav sa s babami. Čím viac úspechov zažiješ u iných žien, tým skôr si uvedomíš, že k životu nepotrebuješ tú jedinu. Tak rídzo slovensky povedané, za oknami je pokokot pekných žien, s ktorými stojí za to sa pustiť do reči. Lenže jediný spôsob, ako ich môžeš spoznať, je ten, že sa im prihovoríš, že sa s nimi dáš do reči. Poznám kopu chalanov, ktorí sa nedávno rozišli a ten ich vzťah prakticky ich zlikvidoval. Sú zničení a stoja na mieste tak ako ja teraz. Ide len o to, aby išli von a začali sa viac socializovať. Ako som predtým povedal, už je to tvoja ex. Nevravím, že to nebude bolieť. Len vravím, že nesmieš nechať ju alebo kohokoľvek iného, aby spomalil tvoj rozvoj. Povedzme to takto, nazývam to vyplňanie priepaste. Na rovinu poviem, viem, že z teba nevytrhla malý kúsok, že z teba nevytrhla veľký kúsok. Vytrhla z teba taký kusisko, že ty ani nedotiahneš na dno tej jamy. Ani tam nedovidíš, nie to, že nedočiahneš. Čím skôr sa začneš obklopovať novými ľuďmi, zažívať nové zážitky, tým skôr pochopíš, že tá ženská vlastne možno nebola až taká špeciálna. Dobre, viem, že stretávanie sa s babami a zamestnávanie svojej mysle iným smerom, ako je ten rozchod, to je iba dočasné riešenie. Viem, že sa aj tak vrátiš časom do postele a budeš si čítať každú jednu správu, ktorú ste si kedy poslali. Ale pozri sa na to takto. Stráviš radšej 100% času fňukaním za ženou, ktorá ti zlomila srdce a prakticky zničila život. Alebo stráviš 50% času fňukaním a 50% času stretávaním sa s peknými ženami a svojim návratom do aktívneho života? Myslím, že odpoveď je jasná. Ďalšou vecou je uvedomenie si, že čas zohráva významnú rolu pri dostávaní sa z jednogíny. Ak nevieš, čo je jednogína, no je to choroba, do ktorej sa muži dostávajú tesne po začiatku nového vzťahu, odkedy môžu mať sex už len s jednou vagínou, čo nám dáva jednogínu. Niekde som počul, že to trvá trojnásobok dĺžky vzťahu dostať sa a kompletne vlastne zabudnúť na tú ženu. Ja hovorím, že je to bullshit, že je to totálna kravina. Všetko je to v tvojej hlave. No, ak budeš myslieť na všetky tie pekné veci, ktoré ste spolu prežili, áno, bude to trvať dlhý čas. Nož ak sám seba dokážeš nejak logicky prijať k tomu, pohnúť sa ďalej a presvedčiť sa o tom, že táto časť tvojho života jednoducho skončila, pohneš sa o mnoho rýchlejšie. Napríklad ja. Chodil som s tou babou tak asi 2 roky a dostal som sa z toho zhruba za 5. Také jednoduché. Na záver, uvedom si fakt, že ste sa rozišli z nejakého dôvodu. Hovorí sa, že sa zamilujeme do ilúzie, nie do skutočného človeka. No a rozišli ste sa prečo? Asi preto, že si odhalil tú pravdu. Takže ako? Chceš sa snažiť vrátiť naspäť ilúziu, ktorá nikdy neexistovala? Alebo nasadíš vodcovský výraz a pohneš sa smerom nový zajtrajšok? Po rozchode ťa väčšinou ľudia zvyknú ľutovať. Podobné sračky. Ja nie som tvoj otec. Neprinesiem ti pohár teplého mlieka, nebudem ti masírovať tvoje ego a tvrdiči, že jedného dňa to bude zás dobré. Len pre ľudí, ktorí teraz prežívajú nejaký ťažký rozchod a myslia si, že je to koniec sveta. Nie je. Nie je to koniec sveta. Za pár rokov sa na seba budeš pozerať a hovoriť si, aký blbec si bol. Že si v tej dobe len plakal, ľutoval sa a nebol von a nebalil baby. A ten pocit, keď po rozchode získaš ďalšie mačiatko, je fakt dobrý, chlape.